Je to športovec individualista? Nie. To znamená, že je to športovec kolektivista. Kolektivista. Je to šport zimný? Nie. No tak aký by to mohol byť potom? Ešte jarný, ale jesenný. Aj kopu do lopty? Aj. Aj sa niekedy váľajú po tráve? Aj. A vyzerajú, že ako keby mali otrhnutú obličku? Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.